všetci ma poznajú pod prezdívkami, no ich bolo veľa, či to bolo XX Ivan a tak ďalej. A momentálne som skončil na Ivan SVK a dúfam a pevne v tom verím, že už na ňom aj ostanem. Takže mojou záľubou samozrejme sú hranie hier, no takže preto som sa rozhodol, že sa s vami o to podelím. A keďže moje srdcovky sú Dark Souls, Demon Souls, Final Fantasy a podobné pre niektorých hardcore hry, tak som si povedal, že prečo nie, že ukážem ľuďom, že to až také ťažké nie je. Takže toto moje prvé video je viac menej taká skúška, lebo robím to prvýkrát. Takže ma berte trošku s rezervou. A tie moje keci v kleci niekedy čo dávam, tak to si moc nevšimajte. Dobre, takže sme na titulke Dark Souls 2, takže ideme na to. Potom po prípade, ak by ste mali nejaké dotazy alebo niečo, kľudne mi napíšte. Ja beriem aj pozitíva, aj negatíva. Hlavne z tých negatív si budem snažiť hlavne si zobrať ponaučenie a robiť to do budúcnosti lepšie. No. Takže toto je môj prvý save, ten hrať nebudem. Takže dáme New Game. Musím povedať, že keď som prvýkrát túto hru hral, tak mal som s nej úplne super zážitok, takže aj po druhýkrát dúfam, že to bude také isté. Toto, neviem, či chcete alebo nechcete tieto ukážky. Prvotné. To asi túto prvú nechám. Ale podľa tie ostatné klumy napíšte potom do komentov, či to mám skipovať, nemám skipovať, alebo vykecávačky, či mám iba preblesknúť, lebo neviem. A place where souls may mend your ailing mind. You will lose everything. Once branded, the symbol of the curse, an augur of darkness. Your past, your future, your very light. None will have meaning, and you won't even care. By then, you'll be something other than human. A thing that feeds on souls, a hollow. Long ago, in a walled-off land far to the north, a great king built a great kingdom. I believe they called it Drangleic. Perhaps you're familiar? No, how could you be? But one day, you will stand before its decrepit gate without really knowing why.
like a moth drawn to a flame. Your wings will burn in anguish. Time after time. For that is your fate. The fate of the cursed. No, takže prvá ukážka nám skončila. Som schválne nehal. A ostatné, no neviem, ako budete chcieť, no. Pokiaľ to budete chcieť, tak to budem nehávať, pokiaľ nie, tak to budem všetko skipovať. Takže toto prvé video to budem robiť podľa seba, že asi skôr nie ako áno, no. A môj plán je na Dark Souls, no. Môj plán je taký, že by som to chcel robiť tak, že vždycky k prvému bossovi, potom k druhému bossovi a tak robiť videa, zbytočne tie videá nemajú hodinu, 2 hodiny, tak maximálne tak pol hodina, čo bude asi toto prvé video možno bude trošku dlhšie. A tak uvidíme, ak sa to bude hlavne páčiť. No, tak ideme na to. Utekáme. Konec koncov, tu aj tak nič nie je, tak ja si dobre pamätám. Lebo nejaký čas prešiel, čo som to hral. No to sú ako tak opice, ktoré vás hneď zabijú. Alebo čo to je, opice tuším. Pozrieme sa. Opica. Dobre. Tu na také nič podstatné nie je, takže toto si skipnem, ak to vôbec pôjde. Ide to skipnúť, takže o nič tu neprídete. Ako tak si zakladete nový charakter, takže meno. Klasika Ivan. Ivan je dobré. At least you know your own Dá sa iba keci v kleci toto. No, takže založíme si charaktera. Ja si nejak nezakladám na tom, že by som mal nejak mať úžasnú tvár alebo niečo, lebo konec koncom si zoberme, že väčšinou tak bude mať helmu na hlave, takže komu záleží na to, aký máme face. Teda aspoň u mňa to je tak. Klasu, no. Väčšinou som začínal s týmto Sokererom, takže to asi zmeníme a dáme si táto klasa ma strašne láka, lebo tam nič nie je, takže dáme toto. Nech je sranda. Dáme si, čo sa týka tohoto. Ako bonus dáme si Life Ring, ten je veľmi dobrý na začiatok. Body. No. Samozrejme, že za ženu. Neviem, proste väčšinou hrám iba za ženské, takže, no za ženské, to je tak hnusno povedané. Za dievčatá, neviem, sa mi viacej páčia aj tie obleky, jedno s druhým, takže dievčatá.
Dievča. All people come here for the same reason. Krásne oči. To break the curse. Nádherné. You're no different, No, I ja si should myslím, že to think. môžem zase skipnúť, lebo nič podstatné tu aj tak nie je. Iba keci v kleci. Wow. No, teraz to bude sranda. Takže tu na hore by mali byť Humanity. No, Humanity. U nás to volá inakšie. Human Effigy. Takže, ale ja budem používať Humanity, lebo som tak zvyknutý z Dark Souls 1, z Demon's Souls. Pokiaľ si dobre pamätám, že to tam tak bolo. Dobre. Môžeme ísť ďalej. Máme prvý bonfire. Samozrejme, že zapálime. No, wow, to sa k tomuto dostať bude asi sranda. Keď si v kleci, tak on poprehľadáva túto hnu. Ja si úplne ozaj nepamätám, je to nejaký čas prečo som to hral, takže úplne neviem, kde sa čo nachádza. No, pri kleci taký, kde sa máme. Takže rýchlo nájdem nejaký meč alebo niečo. Oh. Wow. Tak tam asi nie. Musím upozorniť dopredu, že, že v tejto hre netinkne ani jedna, alebo necinkne ani jedna trofej, keďže už platinu z tejto hry mám. Mám super díka. Ja si to už ani nepamätám, jak sa to takto. Môžeme ísť ďalej. To hru som si sakra úplne užil. Preto som povedal, že si užijem ešte raz s vami svoju podelu. Okrem tejto hry samozrejme budem natáčať ešte jedno, a to je Ragnarok Odyssey Ace. Veľmi úžasná hra, veľa ľudí ju asi nepozná. Ono to pôvodne to vyšlo na V2, to bol klasický Ragnarok Odyssey. Teraz kurník, teraz vyšiel aj Ragnarok Odyssey Ace, ktorý je možný hrať aj na PlayStation 3. Takže odtiaľ si mi tiež podelím. Podľa mňa to je úžasná hra. Je veľká škoda a smola, že takto hry nie sú u nás až tak moc populárne. By som mohol pokračovať s hrami napríklad typu Monster Hunter. Ale to sa budeme potom venovať tomu, keď budeme robiť iné gameplay videa. Ale tak skrátke, že asi. Že what so go, že aké hry mám rád. Toto hniezdo, no. U nás budete môcť potom vymieňať veci, proste dáte vec a ono vám za to vymení inú vec. Veľmi dobrá vec. Ale momentálne to nejak riešiť nechcem. Chcem sa asi rýchlo prejsť iba týmto introm, no. Chcem som to pôvodne robiť tak, že dojdem až k prvému bossovi, ale keď si zoberiem, že na to ďaleko je prvý boss, tak
Neviem, a keď som povedal, že tie moje videá tak max hodinu, no maximálne hodinu, a tak chcel by som tak okolo tých 30 minút. Ináč tam, čo som bol na začiatku, boli tam tie ďalšie hmly, no nič podstatné tam nejak nie je, takže pre mňa to nemá tam nejaký význam a zmysel sa tam nejak dlhšie zdržovať, takže asi tak. A toto bude fakt sranda s touto klasou. Tak dúfam, že čoskoro nájdem nejaké oblečenie, lebo neviem, ako prežijem tam ďalej. Hlavne aspoň ten štít. No, nachádzame sa momentálne v Majuli, to je C. Srdce toho celého Dark Souls 2. Are you the next monarch? But A tu robím I will momentálne podľa remain seba, by your fakt to iba Take this with takto prestipujem. go. He who made king. But for misery, Pokiaľ You will budete never takto meet the- pauzne alebo niečo, takže once you bla bla bla, keď si v pleci. Táto žena, čo zase povedať ženská, fuj. Táto žena bude slúžiť ako, bude vám slúžiť na to, aby ste si pri nej zvyčovali level a podobné veci. A to si ukážeme jasne. Ohník. Zapálime. Toto je fakt veľká novinka, že od začiatku hry sa môžete teleportovať tam, kde zapalíte ohník. Nie je to zlé, ale skôr by som bol zástancom klasiky, ako to bolo v Dark Souls 1. Až po určitej dobe získate, bola tá váza, pokiaľ si pamätám, až potom tam boli teleporty, takže skôr som asi bral tú variantu, ale toto tiež nie je zle, samozrejme. Who are you? Máme prvého Oh, kováča, I packed my... But now somebody... ktorému musíme doniesť kľúč a otvoriť mu jeho bejbák. Čo to je? To je jedno. Keď ja tú hru už jakž tak poznám, aspoň poukazujem niektoré veci. Samozrejme, že nepoznám úplne na 100%, to rozhodne nie. Ale viem, že tu je studňa a tu je. A tu asi dám niečo získať. Ale nepamätám zase, čo tu je. Čiže vylepšovačka ohníka. No jasné. S touto vecičkou, tu si ukážeme sa asi tiež. S touto vecičkou. Dobehneme k ohníku. Máme možnosť zapáliť alebo spáliť. No, počkaj. Už viem. Vrátime sa k toto pani. is that here to see light, however Neviem, či faint. teraz zrovna pôjde. A pôjde. Tu je to. Ale mám upgrade tú chlaštičku, v ktorej sa napíjame, z ktorej sa budeme napíjať. Maximálny počet je, pokiaľ sa pamätám, 9 sa mi zdá. A proste slúži to na to, aby, dajme tomu, napijem sa mi to doplní 5 cm, klasika, tak mi to doplní 10 alebo 7. Vždy to pridá nejaké percento väčšieho uzdravenia. Dobre. Neviem presne, keď som začínal natáčať. Už to nejakých 19 minút. Ja to spravíme takto, že sa ešte vyberiem do sveta, kde zabijem prvého bossa. Možno to rozdelím toto video na dve časti, lebo fakt neviem, keď to bude hodinu trvať, tak to bude šialené, kým to uploadnem. Dobre, tu je jedna bednička, v ktorej máme
mincu. Tú mincu keď použijeme, ja môžem si to použiť, to je jedno. Inventory. S tou mincou budem mať väčšiu pravdepodobnosť, že mi padne nejaký lepší drop. Dobre. Fakt ide správnou cestou. Sa zdá, že áno. Sezóna, otevři sa. To má byť tiež hlína. Moje skákanie, no. A ešte raz, by som sa chcel ospravedlniť za to, že budem používať slovičko humanita, ale pre mňa to je jednoduchšie a som to lepšie vyslovuje. Keďže moja angličtina není ale tam takej úžasnej úrovni, takže opäť sa musím takto ospravedlniť. No, poďme zo pár vojakov zombie. Chcem to taký štít. Ďalší, bonfire. Ďalšia vec, čo je na toho je také trošku zle správené, je, že takto keď si sadnete do ohníku, tak obnovujú sa nepriateľe, ale pokiaľ to bude tu nejaký, neviem presne aký to je počet, možno 7 krát, bez toho nepriateľa sa už obnovovať nebudú. Chcelo by to nejaké brnenie, hej, ju. Trošku. Największy získa. Widny włosy mam też. Super. Trzeba później flaszeczkę. To tylko strzelce nie mam rad. Podziemie czwarty, taka zdumienia. Takie dłuższe, które są do kilka dwóch. A, to szybko ukażemy potem.
ťažké. Ale s týmto brnením, čo mám. To je trošku takticky. No toto chlapci. Go. A sakra. No tohoto rytiera, no. Dá sa zabiť, dá sa dobrá zbraň s ňou získať, ale ja som ho nikdy nejak nezabíjal. Au. Kurník šopa. Pozrieme sa, čo som tu získal. Čo to je za zbraň? Broken Sword. To môžem použiť. Ale nechcem. Dika je dika. Je rýchlejšie. Budú tuším, že tiež nepriatelia. No, jeden. Dobre. Paráda. Hej, Lukostrel, idem do teba. Takže nakoniec Broken Sword budeme musieť používať. Dúfam, že to skočím. Fú. No. Musíme zmeniť zbraň, keďže máme byť tu. Fú. Broken Sword. Ono tam nič mi neostáva. Toto skákanie je trošku tiež pozmenené. Ono, veľa ľudí a veľa hráčov sa na to sťažovalo, že tlačenie L3 gombíka, alebo čuplíku, alebo čo chcete. Že to je strašne nepríjemné, nepohodlné a proste veľa ľudí zomiera. Ale to sú podľa mňa iba výhovorky, lebo na to sa dá tak úžasne zvyknúť, že ani by som sa už nevracal k tomu klasickému, ak bolo gulička. Takže toto je super. Len to celé iba o zvyku. No pokračujeme ďalej. Tohoto rytiera teda nebudem zabíjať, no. A momentálne úprimne, keď mám pravdu povedať, že som holý, mám akorát tak podprsenku a tačky. Tak, sakra. Tak som si dostal jednu, aby som išiel do kytek. Takže asi tak nejak. No pokiaľ si pamätám, bude za rohom jeden. A nie som si istý, ale sa mi zdá, že áno. Do sekere. Jasné. Super. To mohli byť dva, ja si mi trošku takto vypečem. Sera! A je to tam. Že chybička se vloudila. Prečo práve ja? No, že som aj... Super. Tak momentálne som už v posmrtnom stave. Zombie. Teda mŕtvý.
ťažko, keď nemáte ten štít. Dostať tam, keď sa stane takéto situácia, no to je možnosť vypiť si flaštičku, ale ja to robím vždycky takto, že sa radšej ten život obnovím týmto spôsobom. Aspoň si veniem flaštičku. Použijem takto, lebo takto len natáčať potom 2 hodiny. Tak sa budem teraz snažiť čo najlepšie dostať tam, kde som skončil, lebo tam mám duše samozrejme. Ale no tak. Ono by to bolo presne jednoduché, že mám klasy alebo povolanie, kde už oblečenie mám. Keďže ja to chcem robiť trošku hardcore, tak budem behať. Paráda live game, ktorý sa vždycky zíde. Teda zabíjať tam hore nechcem. Nie. Tak musím vymeniť zbraň, ale neviem, či vôbec niečo mám také. Toto absolútne, lebo toto momentálne používať nemôžem, takže budeme to musieť k tomu bonfire nejak zvládnuť bez toho, no. Ja by som to najradšej urobil, takže by som to iba prebehol, ale... Bolo by to asi trošku zbabelé. Kurde, nemám ani... Čo si tam niečo hodil? S tým sa asi moc nepomôžem, no. Toto... Wow. No, nič mi neostane, len to prebehnú. Momentálne nemám k dispozícii žiaden meč. Sakra. Ešte by som ich pozabíjal, takže ospravedlňujem sa za toto. Fú. A rýchlo donútra. Kde sú dvere? Fú. Tam tarara. Ale bonfire. Super. Takže asi tam nemáme tu. Keďže to nerad som v tom stave mŕtvom. Bla.
Chcel by to nejaký meč, no. S týmto si asi nič nepomôžem. Toto je všetko drahé. Tu je ten kľúč od koláča. To je veľmi dobré si kúpiť. Keďže u koláča si budeme vylepšovať zbranie jednu zbranie. No. Ja neviem, ja sa pozriem na čas, ak to dlho točím. Je to 35 minút, ja si myslím, že to bude akurát. U naše zabijeme jedného. A v ďalšom videu sa vyberieme za prvým. Toto je moje video. Že si otvoríme. Dále meč. Jo. Vyčkúrne, super. Takže, dobre. Ja sa tu s vami rozlúčim. Dúfam, že sa vám to aspoň trošku páčilo. Ako vravím, je to moje prvé video, budem sa snažiť sa zlepšovať a... neviem. Točíme. Dobre, pokiaľ sa vám video páčilo, tak by som vás poprosil za like. Pokiaľ nie, tak kľudne mi napíšte do komentárov hoci čo vás napadne, alebo čo sa vám nepáčilo, alebo vôbec čo sa vám páčilo. Ja budem veľmi rád a určite ma to motivuje robiť to ďalej. Každopádne Dark Souls si určite prejdeme celý. To, či sa vám to páčiť bude alebo nebude. Lebo je to fakt moja srdcovka. A rád sa o to podelím aj s ostatnými. Takže majte sa krásne a dúfam, že čoskoro sa uvidíme pri ďalšom videu. Čau!